Vladimír sa pýta, aká je na CD vhodná lufs. No, dobrá otázka. Ako v dnešnej dobe, už keď nie je tá loudness war taká prítomná, tak ja by som sa držal podobných hodnôt ako na streamy, ale samozrejme záleží od žánru. Hej, pred nejakým časom som masteroval heavy metalovú kapelu a tam sme išli do takýchto čísel až do tých 5 lufsov a podobne. Hej, lebo musím vychádzať z kontextu. Hej, keď niekto, nejaký metalový fanúšik si vloží CDčko mojej kapely, čo som masteroval, tak ona nesmie byť tichšie, pretože to bude znieť ako chyba. Hej, bude to znieť ako chyba, lebo zrazu to bude tichšie, bude to horšie a podobne. Ak masterujem nejaký jazz alebo takto, tak tam môže mať kľudne aj minus 14 lufsov. Niekto dá možno aj menej. Keď robím nejaké EDM, tak minus 6 by som napríklad targetoval minus 5,5, minus 4,5 niekde. Keď robím nejaký pop, tak minus 8, minus 9 a podobne.